Je náš host, naša dáma športovky? Áno. Bože, cítim sa, ako keď do mňa vstúpil Marcel Forgáč. Mohla by to byť atletika. Ale niečo má v ruke, to znamená čo? Oštepárku povedz. No tak keď sa naštve, vyzuje tenisku, majú v ruke, hodí. Aha, a tak jedne takto. Či je streľba tým športom? Je. Pani slečná Štefečeková, myslím, že sa volá. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.